Tak nastala situácia, vítam vás na mojom YouTube kanále Stefan Gaunt. Takže nastala situácia, že konečne môžem ísť na ústavný súd a vlastne riešiť tam Rešátkovú a jej kamarátku, takisto podvodničku Janu Grendárovú. Pretože obidve vedeli, že odsudzujú obete trestnej činnosti. Jedna obeť, tá prvá obeť, stále som ja obeťou. Jedna vec je Zdislav Cihláš, podvodník, a druhá vec je Tatrabanka, ktorú tunelovala Anna Garkinkovová, pracovníčka Tatrabanky. Úver si zobral Ladislav Samoš. No, takže on sa obohatil nejakých 2 milióny korún vtedy. A vlastne ja som potom za to 5 rokov sedel, pretože Grendárova, keď došlo k pochybnostiam, že som preukázal, že som tam nebol, tak vlastne ma odsúdila, zamietam ďalšie dokazovanie. Ďalšie dokazovanie sa zamieta, tak to bolo presne povedané. Potom, keď som sa dožadoval nápravy, tak došlo k tomu, že nejaký sudca stále obhajoval to, všetko je známe. Alman sa menuje, áno, Bratislava 4 Alman, tak sa menuje ten sudca, tak on stále obhajoval, že všetko je známe, nič nové. No, takže ide sa na ústavný súd a ide sa na medzinárodný súd. Pretože pokiaľ je tu takto nevymožiteľnosť práva daná, tak nemôže to takto existovať. Okay? Takže toto som chcel v tomto povedať. Uvažujem, ako vydať na internet, aby si každý mohol stiahnuť zmluvy, pretože pre Rešátkovú je obchodný register je nezáväzný, zmluvy, ktoré korešpondujú s obchodným registrom, sú takisto nezáväzné, nič pre ňu záväzné nie je, okrem jej bľabcov, ktorý mi dáva podmienky k práci, porušuje zmluvu, vstupuje do zmluvy a vlastne umožňuje Cihlášovi, podvodníkovi, ktorý falšoval ekonomiku v desiatkách miliónov, neplatiť. To ma dostalo do situácie, v ktorej som. Takže teraz sa to ide na novo riešiť, a ide sa to riešiť aj s veľkým buchotom v veľkých médiách. Takže toľko som chcel k tomu, k tejto teraz momentálne. Takže lúči sa s vami z mojho kanálu YouTube Stefan Gaunt. Ahoj.